ahojte milí knižní priatelia, dneska sme tu s ďalším dielom Karly Talk. Sme v krásnych priestoroch, vidíte, že to je zmena oproti teda našej kaviarni. Dneska sme v Košice IT Valley spolu s Viktorom Mitrovkom. Ahoj, milý Viktor. Ahoj, ahoj. Ako sa máš? Ale dobre, tak letne. Hej, no veď aj áno. tak svetlo oblečený, hej, tak letne. Dovolenkový mód. Viktor je totiž to môj spolužiak ešte zo strednej školy, z gymnázia, takže dneska to bude veľmi také priateľské. A ja som sa tešila na naše stretnutie, takže určite teda prejdeme mnoho tém spolu. Ja som ťa oslovila na tento môj knižný rozhovor a ty si hneď povedal, že áno, je super, je to tvoja parketa, lebo máš zaujímavú knihu, o ktorej nám chceš porozprávať. Tak nám povedz, že ktorá je to kniha? Je to od Simona Sineka Start with Why, alebo Začni otázkou prečo. Áno. Bol to taký veľký, si myslím, že ťahún táto kniha, hej, aj na sociálnych sieťach. Aj celkovo veľa ľudí ju čítalo, o nej rozpráva, dielajú sa z nej rôzne motá. Ja ju teraz aktuálne čítam v rámci teda prípravy aj na tento náš talk, lebo akože pol roka ju mám doma. Na poličke, len stále niečo, hej, a človek by chcel viacej času na to samozdelávanie, čítanie, no ale nie vždycky čas dovolí, takže som rada, že práve ty si bol tým motivátorom, že som stiahla práve po nej a fakt, že sú tam super pasáže. Takže povedz, že čo teba tak najviac zaujalo? V prvom rade sa teším, že som mohol byť ten, ktorý ťa príjmel k tomu, aby si kúpila tú knižku. A poviem úprimne, budem úplne úprimný, ja nie som veľký knihomol. Je naozaj, že nemám veľa kníh prečítaných, možno ako sledovateľia, ktorí ťa sledujú. Tak ide o kvalitu, ja vždycky hovorím, že nie o kvantitu, hej? Že čo prečítaš a čo tebe to dá do života. A práve preto som sa rozhodol začať s touto knižkou, pretože som chápal tomu, že mi to pomôže či už v mojom profesnom živote, ma to vie posunúť ďalej, alebo na konci som zistil, že aj v tom súkromnom. Hej, no vidíš, ja som asi na takej 110. strane, tak ja som ešte v tej pracovnej sfére. Je to naozaj veľmi zaujímavé aj skrz toho, že Simon Sinek je dosť známy, najprv pre mňa sa stal veľmi známym hlavne cez tie TED Talky, ktoré sú na YouTube, on tam má okolo 20 miliónov videní. Čiže v podstate ja som na začiatku aj tak trošku váhal, že či prečítať tú knižku, lebo veď si to pozriem na YouTube, si hovorím, že čo iné mi povie knižka, než to, čo mi povedal Simon cez video, ale som rád, že som to vyskúšal, pretože tá knižka mi povedala o mnoho viacej. Či už ako komunikovať s ľuďmi, ako komunikovať v biznise, je veľmi dobrá skrz toho, že on tam pomenúváva napríklad firmy alebo organizácie a nie je to také vágne, ale je to skôr také, že ide naozaj, že prečo to robia dobre, ako to robia dobre a za čím je ten success. A ironicky aj v týchto priestoroch Univerzitného vedeckého parku tu nás sídlia startupy. Áno, presne. Čiže aj táto knižka si myslím, že je perfektná práve pre ľudí, ktorí sa chcú stať tými lídrami alebo si chcú začať svoj startup alebo malú firmu, alebo už možno začali, ale sa rozrastajú. Áno, presne o tom Simon píše, že teda ako motivovať možno svoj tým ľudí, hej, keď už podnikám a som nejakým lídrom a chcem teda byť úspešný, ako si vybudovať dôveru a čo vlastne musíme robiť preto, aby keď chceme byť tí, ktorí ako keby ktorého nasledujú, hej, ostatní, lebo keď chce byť firma úspešná, tak ona si musí nájsť, Simon o tom hovorí, že musí si nájsť motivovaných ľudí, ale musí ich jednoducho, ako keby musia veriť tomu, čo robia. Preto je dôležité to why, hej, to prečo. Takže... Presne, tak on to tam popisuje práve v tom ten golden circle. Presne tak. A on začína s tým stredom. Hej, že nezačína s tým, že čo robiť, ako robiť, a začína tým, že prečo to robiť. Presne. Takže preto je to celkom zaujímavé a hlavne čo sa týka tých lídrov, veľmi, veľmi zaujímavé to tam písať, že lídri potrebujú dve veci a to je schopnosť vybudovať svet, ktorý ešte neexistuje a schopnosť to vedieť komunikovať. Tak. Hej, že naozaj, že častokrát historicky, keď sa na to pozrieme, tak individualizmus nebol až taký populárny, až taký populárny, hej.
ako je teraz, ale v podstate aj ten Simon Sinek rozpráva o tom, že je dôležitý individualizmus, ale je dôležitý aj ten kolektivizmus. Že... Samozrejme, ja vždycky hovorím, a pritom som sa považujem za dosť takého individualistu, lebo ja ešte v nižšom veku som mala problém ako keby pracovať v celkoch, lebo som taká, že ťažko príjmam toho druhého, hej. Že napríklad uberiem zo svojho názoru alebo zo svojho presvedčenia, toto som mala veľmi ťažké, ale práve netreba to vždycky brať tak striktne. Treba sa vedieť na svet pozrieť aj z pohľadu toho okolia a toho druhého, ale hovorím, že zase jednotlivec sám zase až tak veľa nedokáže, čiže je dôležité niekedy aj tá skupina ľudí, lebo tie veľké veci dokážeme spoločne, hej, lebo každý sme dobrí v niečom inom a v tom je zase tá diverzita. Určite. Ale Simon tu hovorí aj o dôvere, že vybudovať si dôveru ľudí je tiež veľmi dôležité, či v súkromí, alebo teda aj v tom biznise. Takže určite. Strašne veľa oblastí tam spomína. On tam hlavne rozpráva práve ten vzťah možno toho šéfa alebo lídra k tým zamestnancom, že ty tých zamestnancov buď manipuluješ, alebo ich vieš ovplyvniť, inspired them. Áno, inšpiruješ ich nejakým spôsobom. Áno. A inšpirovať ich môžeš práve cez to why. Presne Cez to tak. prečo to robíme, aký to má hĺbší zmysel. To je napríklad, keď zoberiete aj tú značku, či už sa rozprávame o McDonalde, alebo sa rozprávame o Amazone, alebo o Nike. A len sociálne siete, keď si pozrieme, oni tam nepredávajú napríklad, nepropagujú produkty. Presne tak. Oni propagujú ten pocit, ktorý tá značka v nás Apple, vyvoláva. Hej, veľa tam o tom píše o Apple, že čo, aha, tu nám máme tiež. Áno, že oni predávajú ten pocit, Áno. to why, prečo to robia, a nie úplne ten produkt. Áno, presne tak to je a akože nebudeme si klamať, určite ani Apple nemá, čo sa týka kvalitou, najlepšie tie výrobky, hej, určite by sme hej? Asi uhol pohľadu. Ty to vnímaš tak, ale tým som chcela povedať to, že ľudia to chcú, hej, lebo chcú ten pocit, ten ako keby feel, že sa cítia byť dôležití, trendy, že majú to najlepšie z najlepšieho a tým pádom preto im to ide. Ja som čítala vlastne aj knihu Veľká štvorka, kde sa píše o Apple, o Google, o Amazone a ešte je tam vlastne Microsoft. A tam je presne ten mindset, že čo vlastne tieto spoločnosti chcú robiť a čo vlastne urobil Amazon, lebo my keď sa tuto až tak nevnímame, ale keď sa pozrieme v Amerike, tak tam je to veľký kolos. A do tejto témy sa hodí aj to, že Amazon začal s internetovým knihkupectvom. Takže... Ale to bolo taký startup, čo sa tiež hodí aj napríklad aj do týchto priestorov v Univerzitnom vedeckom parku Technikome, kde sú samé startupy. A teda takéto organizácie ako Košice IT Valley alebo Ženský algoritmus. Takže určite sme v téme. Presne tak, všetko za všetkým, nejako tak súvisí v dnešnej dobe. A možno keby si mal tak našim sledovateľom alebo mojim sledovateľom priblížiť, že čo vlastne ty robíš a s čím sa zaoberáš v Košice IT Valley, lebo to sa ma pýtala aj mamka, že akože povedz mi, čo Viktor vlastne robí, a ja hovorím, tak to je veľmi zložité vysvetliť a že on ti potom povie. Áno, stretávame sa často s touto otázkou. Ja som aj žartoval v týme, že mali by sme zorganizovať takýto open call pre naše rodiny. Určite. A zorganizovať a vysvetliť vlastne, že čo robíme. A Košice IT Valley vzniklo pred 17 rokmi, v roku 2007, kedy sa východné Slovensko tak pomaličky začalo transformovať, ale sme otvorili dvere aj tomu ďalšiemu priemyslu, a to práve tomu technologickému alebo IT. Doteraz sme mali ten tradičný a teraz naozaj to zdravie tej ekonomiky dá sa merať aj tým, koľko priemyslov je zastúpených v danom regióne. Ja som rád, že ono sa to narastá rokmi a teda IT Valley dopomáha k vytvoreniu ekosystému, ktorý má za úlohu priniesť nových investorov
nové firmy, ale takisto aj vyhovieť už etablovaným spoločnostiam, ktoré tu máme. V Košiciach máme cez 200 IT spoločností a tým sú spojené samozrejme silaby na univerzitách, školy, edukácia študentov, ale aj edukácia pedagógov a taký support tomu ekosystému a kvázi vytváranie toho technologického podhubia, ktorý tu je. Rozumiem. Podhubia, no to je taká téma z biológie, Áno, ale áno. toho nebudeme radšej rozhodávať. Moje obľúbené. Hej. A možno je to aj o tom prepájaní určitých úrovní vzdelávania, nie? A nielen vzdelávania, ale naozaj aj toho súkromného sektora so vzdelávacími inštitúciami, s verejným sektorom, pretože naozaj ten ekosystém náš tu na východnom Slovensku je veľmi silný, ale v porovnaní možno so svetom je malý a práve tými technológiami, tým internetom sa tie hranice rozšírili. Tým pádom my už nesúperíme len napríklad so západným Slovenskom, ale my naozaj súperíme s celým svetom. A myslím si, že veľmi úspešne. Tak ja som naozaj rada, že jednoducho tu je nejaká taká organizácia. Ono, keď sa na to pozrieme, tak máte veľmi veľa členov, či už vlastne základných, takých zakladajúcich, alebo ďalších, ktorí pribúdajú. Čo mňa tak zaujalo možno z nášho sektora, kde ja pracujem, tak je to finančný sektor, poisťovníctvo, bankovníctvo. Tak tu je vlastne tiež členom spoločnosť Natek, ktorá sa venuje vlastne presne tejto problematike. Ona vytvára softvery pre tieto spoločnosti, dá sa tak povedať. Okrem toho sú rôzne ako keby školské zariadenia vašim členom a možno ty nám vieš o tom porozprávať viac. Je to aj gymnázium Alejová, kde sme obaja... Áno, kde sme sa stretli prvýkrát. Áno, tam preskočila tá iskra. Áno. Študentská. Áno, určite. Tak presne ako hovoríš, momentálne máme 83 členov, s tým, že boli sme založení univerzitami, čiže Technickou univerzitou v Košiciach, Univerzitou Pavla Jozefa Šafárika v Košiciach, ale takisto Košickým samosprávnym krajom, mestom Košice a 3 súkromnými firmami, vtedy, ktoré boli tu v roku 2007. A v podstate teraz sme sa už dostali na také číslo, kde už naozaj môžeme o tom rozprávať, že zastupujeme dosť veľa. Áno, čiže je to naozaj cez rôzne sektory, cez rôzne... Aj školy, stredné školy, máme aj základnú školu. Aj cez regióny, dá sa povedať, že je tam toho viac. Ale možno taká otázka, čo ma teraz napadla, je, že či pokiaľ chce sa stať niekto vašim členom, či môže byť to aj jednotlivec fyzická osoba, alebo je to len pre firmy, spoločnosti? Je to pre organizácie, firmy, spoločnosti, čiže fyzická osoba nie. Ale napríklad, ak potrebujú nejaké poradenstvo, tak veľmi radi. Takže aj týmto smerom. Určite. No tak určite tvoja práca je, by som povedala, že rozmanitá a zaujímavá. Ale tomu, že si sa vlastne dostal do IT Valley, predchádzalo ešte iné udalosti ako keby v tvojom živote. Treba povedať, že ty si niekoľko rokov žil v Anglicku. Si vlastne aj odišiel z Alejovej, Áno. ale zmaturoval si len na inej strednej škole. No a skús nám porozprávať o tom trošku viac, lebo ty si sa vrátil ako keby naspäť na Slovensku, naspäť do Košíc, lebo treba povedať, že si niekoľko rokov žil v Anglicku. Tak nám povedz viac o tomto období. Áno. Pôsobil som v Anglicku 7 rokov. Tam som úspešne vyštudoval univerzitu. Leeds Trinity University a tam som študoval média a som za to veľmi rád, že som mal tú možnosť študovať v zahraničí, ale nielen takým spôsobom, že ten študijný študentský život som zažil, ale zažil som aj ten taký normálny vybavovací, presne, áno, každodennosť presne tak, riešiť platby, riešiť kanciel, úrady a podobne. A vtedy si človek asi tak uvedomí, že všetko má svoje pre a proti, každá krajina má svoje plusy a svoje minusy a práve preto po 7 rokoch, keď som doštudoval, tak som sa v podstate, tuším, že ešte v ten týždeň, ako som ukončil štúdium, som sa pobalil a vrátil som sa späť do Košíc. A aj tak teraz rozmýšľam, že keďže si to urobil hneď, tak čo ti tam tak možno najviac chýbalo z
z toho Slovenska, z tých Košíc. Alebo vedel si, že hneď keď doštuduješ, vrátiš sa, alebo to bolo také spontánne? Ono to bolo trošku tak asi ako na kolotoči. Že keď sme začínali... Rollercoaster, presne tak. Presne tak. Presne tak. A tie začiatky boli naozaj ťažké. Tým, že v prvom rade som nerozprával po anglicky. Takže prvé 2 roky boli... Áno, prvé 2 roky som bol naozaj taký tichší. Ale potom som sa nejako rozhovoril. A už to bolo fajn. Už som si našiel aj prácu, respektíve brigádu. Super kolektív som mal okolo seba. Ja som brigadoval na rôznych miestach. Kde tak Slováci v Anglicku brigadujú? Študenti, neviem úplne, že ako Slováci, ale študenti, tak ja som bol čašník na štadióne futbalovom Leeds United. Potom som brigadoval v mliekárni. Áno, a potom moja posledná brigáda bola, tu som bol manažér kuchyne v Bystre. Takže to bolo... Dozaj v gastre vlastne. Áno. Takže to bolo naozaj taká škola aj pre mňa, taká iná škola, než tá univerzita. A v podstate, čo mi tak chýbalo, tak to bol asi ten pocit domova. Treba povedať, že ty si tam mal rodinu, áno. Hej? Samozrejme, tá rodina mi vytvárala ten pocit domova, ale ten tvoj pocit, keď chceš začať možno už tú reálnu dráhu profesného života, musíš si byť trošku aj sebaistý, musíš mať to také zdravé sebavedomie a tým, keď si v nejakej cudzej krajine, tak to nemáš automaticky v sebe. Takže ja si myslím, že paradoxne ja som sa musel z Anglicka vrátiť naspäť tu na východ, aby som sa ad 1 osamostatnil a ad 2, aby som začal zarábať, čo mám pocit, že nerobí každý, ale... Čiže ty úplný opak, Tak to odíde do zahraničia presne, aby sa osamostatnil. A zarábal. Áno. A ja som sa odsťahoval z Anglicka, aby... A vidíš, ale funguje to aj tak, čiže ja presne hovorím, je dôležité byť v zahraničí, je dôležité zažiť, aj čo sa týka študentov teraz. Áno, ale je aj dôležité, aby sme sa trošku vrátili, aby sa oni vrátili späť, lebo naozaj ten odliv mozgov je veľký. Ano. A potom to, čo sa naučia ako keby v tom zahraničí, aby sme zveľaďovali nie niečo cudzie, ale naozaj to naše Slovensko, pretože je tu veľmi veľa potenciálu, veľmi veľa šikovných ľudí, tak prečo to nechať tak? Určite, tak ako v podstate aj Simon, aj ja som teda na začiatku hovoril, aká komunikácia je, aká je veľmi dôležitá komunikácia s tými ľuďmi. A toto je naozaj veľmi dôležité, aby sa komunikovalo aj so študentmi a absolventmi a komunikovali sa možnosti, ktoré tento región aj táto krajina ponúka, pretože len ak máš všetky informácie, vieš urobiť to najsprávnejšie rozhodnutie. Áno. A v dnešnej dobe je naozaj dosť jednoduché pomerne z minulosti, keď porovnáme si tie informácie nájsť a zistiť a na základe toho sa rozhodnúť. Čiže... A naozaj, ak už niekto je možno, že lenivý, môžem použiť toto slovičko, neviem, má to taký určite negatívny podtón, ale... To je lenivý, no čo si budeme klamať? Stále je obrovský benefit to, že máme tu na také organizácie, ako sú napríklad Košice IT Valley, ako je napríklad Ženský algoritmus, ako je EZOPK, MČM a podobne, kde naozaj na ktoré organizácie sa viete obrátiť, či už s biznisom, či už s nápadom, alebo možno len s myšlienkou, alebo len popýtania o informácie. Áno. A to nikoho nič nestojí, hej, to je len naozaj taký ten vlastný záujem a potom sa vieme rozhodnúť na základe faktov. Presne a nie tak. Na základe svojich pocitov, lebo mám pocit, že Slováci všetko robia a impulzívne a robia unáhodné závery a z toho je potom tá negatívna energia. Čiže, ale na druhej strane ešte povedať, čo ti tu z toho anglického chýba tu na Slovensku? Zase opak. Opak. Určite taký... Tak ak zoberieme z tých nejakých vecí, ktoré by sa možno vedeli zlepšiť, tak by to bolo naozaj takéto poriadne fish and chips. Ja som veľký zastanca. Furt môžeš ísť na výlet stále, vieš. Áno. A taká pozitivita.
asi v tých ľuďoch. Že netreba byť stále len negatívny a veľmi sebakritický. Niekedy mám pocit, že až príliš, ale naozaj niekedy sa treba doceniť, treba pozitívnejšie sa pozrieť na ten svet a nebyť len v tej svojej jednej sivej bubline, ale niekedy vykúknúť aj vonku z tej bubliny a vtedy možno pochopíš, že nie každá bublina je taká sivá. Áno, ako úplne s tebou súhlasím, lebo mali by sme si my ako Slováci, ako národ viac veriť, viac byť možno taký sebavedomejší, viac si dopriať, viac riešiť seba a menej riešiť okolie, lebo ja mám pocit, že tu každý každého rieši a tým pádom to nerobí vždycky dobrotu, lebo nikto nechodil do banky do druhého a bolo by tu ešte krajšie miesto pre život. Ja som napríklad žila len v rámci Erasmu v Poľsku, čo je tu za hranicami a tam som videla, akí sú oni, hoci majú veľa minusov, ale mám to tam rada, ale sú sebavedomí národ v tom, že sa vedia doceniť, vedia na sebe pracovať, vedia na sebe makať a my skôr tú energiu dávame do riešenia vecí a do pomenovania toho, ako to nejde, namiesto toho, aby sme sa snažili a fokusovali na to, čo ide. Hej, čiže toto. A možno keď sa porozprávame, alebo by sme sa pozreli na miesto, kde žijeme, bývame, Košice, Slovensko, čo ti tak najviac chýbalo z tohto tam v Anglicku, alebo čo máš najradšej tu? Ja mám rád asi ten pocit, ten vibe tej hlavnej ulice. Ja tam naozaj veľmi rád chodím na kavičku. Si kaviarenský povalač. Áno, som kavičkár. A naozaj ma baví to, že Košice nie sú veľké, nie sú ani príliš malé, sú také akurát a naozaj, že na tej hlavnej vieš stretnúť od spolužiakov zo základnej školy, cez spolužiakov zo strednej školy, zo spolužiakov z vysokej školy, kolegov z práce, krstnú, bratrancov. A to nás ešte veľa čaká, lebo budem pozitívna, tak nám povychotím, my sme ešte ani v polovici života, čiže dúfajme. To je, čo všetko tam ešte postretávame, takže taký networking na hlavnej ulici. Áno. Súhlasím s tebou, lebo pracujem nedaleko hlavnej a tiež to mám veľmi rada, sa cítim na hlavnej a hlavne v letiach na dovolenke, kdežto v iných mestách to možno nemáš také, nemáš to ani také centralizované a tým pádom nevieš vytvoriť tú atmosféru. No, free. Spomínali sme vlastne to, ako si človek vie, dnešná možno generácia, tá najnovšia, už sme v tomto už trošku my, tí starší a už oni sú iní naozaj, možno sebavedomejší, možno tak menej riešia, možno niečo máš príliš taký, mám pocit, že taká tá pokora bude to, čo časom bude trošku chýbať, asi, neviem, na čom treba pracovať, ale to som chcela povedať, že sociálne siete. Ty máš na Instagrame veľmi zaujímavú sekciu, že každý deň vlastne pridávaš takú storku so zaujímavým faktom, taký fun fact na ten daný deň. A mňa to tak strašne zaujalo a je to zaujímavé. Človek si tam už to tak ráno očakáva, takedy to nájde na obed, hej, ale to je, už vieš, že to príde ten deň. A tak ja si všímam, že akože, kde si to natáčal, aké máš šlapky dneska a proste detaily. Tak nám povedz o tom viacej. Keď dáte Viktorovi follow, tak potom budete presne vedieť, o čom hovorím. Áno. A možno ešte by som sa vrátil naspäť k tým generáciám. Ja si naozaj myslím, že ja som jeden z tých, ktorí si myslia, že my sa budeme ešte veľmi veľa a mali by sme sa veľmi veľa učiť od tej mladšej generácie. Lebo naozaj oni vyrastali v tej dobe, ktorej my teraz žijeme. Čiže ja si myslím, že učme sa navzájom, lebo len takto sa budeme posúvať. A áno, čo sa týka tých sociálnych sietí, tak je pravda, že teraz každý deň pridávam nejaké zaujímavosti, zaujímavé fakty. Stále o niečom, nie je to späté ani s datumom, niekedy áno. Nie je to späté ani s dňom. Dneska som napríklad dával o olympiáde, lebo je to také aktuálne, presne tak. Ja som trošku pozeral ten otvárací ceremoniál. Hej, koniec až. Trošku myslíš hodinu, 2, 3, lebo tým, že trval 4,5 hodiny, tak... Nie, úplný koniec, ako spievala ho celým dílom. okej. Teda, že som ešte Lady Gagu nevidela, musím si vygoogliť. Hej, a v podstate, čo je zaujímavé na tých zaujímavostiach, je, že častokrát ľudia mi píšu
nie kvôli tým zaujímavostiam, ale kvôli tomu, že ja tam dávam aj meniny. Takže mi už tak viackrát napísali, že som im zachránil kamarátstvo, alebo som im ušetril hádku, pretože tie meniny tam prosto videli, ale vopred sa ospravedlňujem ľuďom, ktorí majú meniny cez víkend tento rok. Majú smolu. Lebo cez víkend to nerobím, hej, ale tak. Hej, ale počas toho pracovného týždňa je to určite super a možno poviem takú inováciu, ale možno, že viete, že ty si vieš na Instagrame aj naplánovať postný storku, neviem presne, ale post zrobí. Takže vieš si to aj predpripraviť. Ale určite super, že to robíš. Pokračuj v tom, lebo je to taká milá, pekná, pozitívna maličko na Instagrame. A však možno, že ti potom pribudnú nejakí sledovateľia, ktorých to zaujalo a napíšu do komentára, že áno, či videli, ako to hodnotia. Ale ja ti chcem veľmi pekne poďakovať, že si teda našiel čas, že sme sa mohli takto stretnúť. Bolo to pre mňa aj veľmi milé, lebo hovorím, poznáme sa dlhú dobu a možno niekedy si treba nájsť tak čas v tom každodennom keby zhone a rutine a stretnúť sa ho na chvíľku a častejšie a porozprávať, takže ja som rada, že tento podcast bol dôvodom alebo príčinou. Ďakujem a mám pre teba malý darček, aby si mal takú spomienku, aby si nezabudol, aby si zase pokračoval v Ďakujem krásne. čítaní, vieš. Áno, pozerám kniha. Kniha. Atomové návyky. Áno. Neuveríš, ale túto knižku som si práve chcel kúpiť. No vidíš, tak som ti ušetrila. Áno, si mi ušetrila peniažky. Aj keď na začiatku som vravel, že nie som nejaký knihomol, ale o tejto knižke som sa dozvedel od mojej šéfky. Veľa som nehovorila. Áno, a už som si hovoril, že OK, že musím si ju kúpiť, takže ďakujem. Nemá za čo, veľmi rada, ja som rada, že ťa potešila. Perfektne. A hovorí sa, minule sme mali jedno školenie, na ktorom nám hovorili, že tak 20 strán denne. Keď dáš, tak je to ok. A myslím si, že to je taký počet, že to dá. Potom taká malá spomienka na karnetal, taký môj akože trošku merch, tak môžeš využiť. Budem ťa propagovať. Ďakujem, nezabudni ma označiť. A daj, že spolupráca. Áno, no a zápisník, aby som si mohol zapísať. No a ty si, keď hovoríme o tom digitálnom svete, aký tým? Tým digitálny diár, obyčajný diár, papierový? Ja nikoho neodsudzujem. takže pre mňa, či si digitálny alebo analogový, tak je mi to jedno, ja som tým aj, pretože ja si píšem aj do diárov. A potom si to všetko prehodím do Outlooku, do kalendára. Super. Takže ja robím dvojitú robotu, ale aspoň nezabudnem. Presne tak. Super, všetko má svoje pre a proti. Dobre, čiže budeš mať čo čítať, budeš si mať čo obliecť, budeš si mať čo zapísať. Čiže podľa mňa sme splnili všetko, čo sme mali. Dúfame, že sa vám dnešný diel páčil o tejto veľmi zaujímavej knihe. Určite ju treba doplniť aj s atomovými návykmi. Kto ešte nečítal, lebo je to téma, ktorá tu možno viac sa hovorí o tom akoby vnútornom nastavení mindset, a potom ho môžeš použiť aj v tom biznise, ktorý ťa akoby rozvinie táto kniha. Čiže úplne super a uvidíš potom, keď ju ty prečítaš šéfka, tak možno, že sa stretneme, porozprávame ešte o tejto knihe. Ja som ju počúvala ako audioknihu, takže to je možno ďalšia forma čítania. Čiže si fanúšik audiokníh? Áno, niekedy naozaj z časového hľadiska je to veľmi praktické pri šoferovaní, pri cvičení. Ja som od malička, ja som ešte nie VHS-ke, ale na tých rádiových kazetách počúvala rozprávky, čiže mne je to hovorené slovo prirodzené, takže určite si to nájde svojich priaznivcov, ale čo sa týka strebávania toho textu, tak tá kniha je kniha, hej, už niekedy som bola taká, že papierová, už teraz nie, môže to byť aj e-kniha z čítačky, lebo tá čítačka kníh úplne inak vníma, nie je to, že display, hej, ale je to inak, menej navnímaš to počúvané slovo ako to, čo vidíš, ale určite je to super alternatíva. Takže, asi individuálne je to tiež, Presne tak. A je to aj dosť otázka nálady, hej, kedy máš chuť naozaj reálne čítať, kedy si radšej niečo To je tak, že niekto nemá rád podcasty, niekto len videá, hej. A pritom vlastne skôr v tom videu ide o to počúvanie.
Takže tak. Presne tak. Dobre, Viktor, ja ti ďakujem, že sme sa teraz stretli. A ja ďakujem. A aj vám, dúfam, že si pozriete naše nové video a že sa vám bude páčiť, kľudne nám mi pošlite nejaké tie podnety, otázky do komentára alebo aj nejaký tip na novú knihu, ktorú ste práve teraz v lete čítali. Je viacej času na čítanie, čiže poďme sa tak navzájom inšpirovať a ďakujem teda ešte raz veľmi pekne. Ďakujem. Ahojte. Ahojte.